Čaute, zima nám postupne ustupuje a na cestách vidieť čoraz viacej a viacej cyklistov, to som rád. A rovnako, čo si všímam, každý rok sú neustále sa opakujúce chyby pri obliekaní na jar, ľudia to podceňujú a rovnako mi veľmi často píšete, čo používam, čo vozím, ako sa obliecť, aké kombinácie, takže dneska sa trošku bližšie pozrieme. Ono práve jar, alebo v podstate prechodné obdobie, je špecifické v tom, že je trošku komplikované. Myslím to tak, že nie je v podstate ani zima, ani teplo. Ak je pekne, tak napríklad fúka studený vietor, sú veľké rozdiely medzi teplotami ráno po obede a to všetko treba zohľadniť a tomu sa prispôsobiť. Končí to potom tak, že ľudia to podcenia, oblečú sa málo a čo musíme hovoriť, bolesti kĺbov, bolesti prípadne svalov, alebo choroba, to sú, nie je to nič príjemné, ale ďalší opačný efekt je taký, že ľudia sa oblečú príliš veľa. Myslia si, že ešte je chladno, ale vylezú von, začnú sa hneď potiť, cítia sa zle, tepy vystrelia nahor, máte pocit, že to vôbec nejde, že sa vám zle šlape, následne samozrejme spotený, prefúkne vás a opäť vám je ešte väčšia zima, takže ani to nie je dobré a to je asi opačný extrém, ale ktorý je veľmi častý. Než sa pustíme na konkrétne príklady, základom je ochraniť telo pred vetrom, ale bez toho, aby vám bolo príliš teplo a to spôsobuje to, keď máte napríklad veľmi veľa vrstiev, prípadne tá spodná vrstva je extra teplá. To všetko potom, keď sčítate, tak v výsledku sa vám stane to, že vám je naozaj zle a teplo, ako som hovoril predtým. Základné pravidlo je, čo platí stále, že keď vyjdete von, nemôže vám už byť teplo, keď vy vykročíte z baráku, aby ste sa už spotili len vtedy, keď sa sadnete na bicykel. Dajte vždy tomu chvíľku čas a až potom uvidíte, aké to je. Ale to chce trošku odhadu, ale myslím, že pár týchto tipov vám môže pomôcť. Výborným spoločníkom v tomto sú neprefúkavé membrány, prípadne aj softshellové, ak to tak môžem nazvať. Príkladom je Gore-Tex Infinium, ktorý je použitý napríklad pri mundách Castelli, ale o tom som robil minulé videjko, o tom, čo odlišuje drahé a lacnejšie oblečenie, tak si to pozrite, pretože tých rozdielov viacej a vy môžete si vyberať podľa toho, čo vám sedí a čo vám vyhovuje, ale dneska sa pozrieme na to a na tie možnosti, ktoré napríklad tieto materiály ponúkajú. Čo chcem k tomuto dodať, tak prednosť majú u mňa na jar alebo prechodnom doby vždy softshellové materiály pred nejakými nepremokanými bundami, pretože ten rozdiel v predušnosti je naozaj výborný a nestane sa vám to, čo som hovoril, že sa v tom okamžite zaparíte. Myslím, že najlepšie to pochopíte na konkrétnych príkladoch a teraz vám pekne ukážem, ako si to kombinujem a pridám aj niekoľko vlastných tipov. Takže poďme na vec. Extrémy ako mráz a tak ďalej už necháme bokom, zamerieme sa na typické jarné podmienky. Ak je okolo 5 stupňov vyššie, tak základom je vždy trošku teplejšie spodná vrstva, spodné prádlo a na tom používam následne neprefúkavú bundu Perfetto. Výhoda, ako som vravel, výborne dýchá, materiál nie je príliš teplý a ochrani vaše telo tam, kde potrebujete, rovnako výborne sedí, elastický a nie je problém na tom šlapať ani naozaj rýchlo na cestiaku, naozaj to neobmedzuje. A jo, taký môj tip na, v tomto prípade je, že ak hľadáte nejakú teplejšiu spodnú vrstvu, tak výborná alternatíva je aj takýto krátky, ale zateplený dres. Ak sa pýtate, že na čo je dobrý zateplený krátky dres, tak je to výborná vec s tým, keď si to kombinujete s rukavmi. Napríklad pre mňa je to výhoda v tom, že mám dlhé ruky a keď to skombinujem, tak si to krásne viem potiahnuť až v podstate za zápestie, čo pri napríklad bežnom tričku nemám šancu. Ale čo je opäť výhoda je variabilita, pretože takýto dres využijete ako spodnú vrstvu, naozaj príjemný na telo, prípadne potom môžete ešte niečo, nejaké ľahké tričko, čím opäť zvýšite plný komfort, ale si to môžete krásne prispôsobiť, pretože ak zistíte, že vám počas výjazdu teplo, dáte si dole rukávy, prípadne ten dres použijete aj samostatne, keď je napríklad trošku už teplejšie, len s vestou. Tá možnosti toho použitia je naozaj množstvo. Ďalšia výhoda je, že keď napríklad na to máte potom tú bundu, tak máte ďalšie 3 vrecká navyše, kam si môžete dať ďalšie veci. Takže to je za mňa taký tip. Super je aj to, že máte opäť ďalší zips, takže si môžete rozhodnúť ako bundu, tak napríklad aj dres a opäť si to viete krásne prispôsobiť. To je za mňa taký tip, skutočne univerzálny tip, keď hľadáte niečo, čím pokriete množstvo podmienok a toto je naozaj super vec za mňa.
následne sa trochu viac oteplí, tak čo spravím, namiesto toho hrubšieho spodného trička alebo teda toho zatepleného dresu použijem klasický letný dres, opäť s rukavmi, takže opäť platí to, čo som povedal predtým, variabilita, opäť super, že tu máte vrecka, rozopnúť, ale už to naozaj cítiť, že ten dres nedrží toľko teplo a opäť sa vám lepšie šlape a najmä pri intenzívnejších výjazdoch je to super. No a opäť, keď je intenzita ešte vyššia, prípadne opäť asi o niečo teplejšie, tak super môžete kombinovať buď ten zateplený dres, alebo klasický letný dres s vestou. Vesta má výhodu v tom, že je naozaj ľahko zbaliteľná, keď ju netreba, hodíte ju do vrecka, prípadne ak máte na sebe a úplne rozlopnete a šľapete, tak vám minimálne prekáža a nejako neobmedzuje v tom vetraní a jednoducho vám to nie je teplo a cítite sa v tom komfortne a je to ľahko skladné. Takže to je vec, keď je asi o niečo teplejšie a dá sa to opäť ľahko zbaliť a vestička je taký základ, myslím, že aj v lete, ale aj na jar má svoje obrovské výhody. To boli také tri základné kombinácie, ktoré môžete využiť a možno sa pýtate, čo keď to neviem odhadnúť, čo keď neviem presne, aké bude počasie tam alebo tam, tak čo nosím takmer vždy so sebou je nejaká záložná vec. V tomto prípade, čo môžem odporúčiť, nejaká ľahká, povedať fukerka. V tomto prípade je to síce nepremokavá bunda, ale výborne poslúži aj niečo iné, ak nehľadáte nejaké extrémy a neplánujete jazdiť daždi. Obrovská výhoda, ráno vidíte, chladnejšie, máte to na sebe, trochu sa oteplí, zložíte bundu, dáte do vrecka a máte na sebe tie veci, čo som vravel. Rovnako je super táto záloha, keď niekde zastanete, ochladí sa. Takže toto je vec, ktorú nosím stále so sebou a ktorou krásne viem teplný komfort zvýšiť pri tých jednotlivých troch variáciách, ktoré som spomínal. Ďalšia dôležitá vec sú rukavičky, vám nebola zima na ruky, opäť ochrana pred vetrom, žiadne extra zateplenie. Super sú také, ktoré keď napríklad je ráno chladnejšie, sa oteplí, tak viete krásne ľahko zbaliť a dať do vrecka, žiadne extra hrubé. A myslím, že to je základ, sú rôzne verzie. Niektoré sú odolné trošku vode, ako zvyšok toho oblečenia, ale o tom si povieme niekedy inokedy. Základom teda opäť ochranica pred vetrom. A ďalšia dôležitá vec je hlava. Keď vidím ľudí chodiť bez čapky, bez nejakej pokrývky pod príbou a fúka nejaký studený vietor, až ma zamrazí, takže vždycky nejaká tá, aspoň tá čelenka na hlavu, ale ja mám rád kombináciu napríklad čelenky a klasickej čiapky. Opäť veľká výhoda je variabilita, pretože môžete začínať tak, že máte čelenku, na tom následne čapicu, ochrana, podľa mňa super, následne sa oteplí, tak dáte dole proste buď čelenku alebo čiapku do vrecka a idete ďalej. Takže žiadne hrubé čapice alebo nejaké nespratné veci, toto si krásne prispôsobíte. Čiapka taká to má výhoda, že to je fajn, keď začne napríklad pršať, mrholiť, nepadá vám voda do očí, takže to je tiež výhoda. Pri kasteli je takáto pekná vychytávka, že máte čapičku, ktorá vlastne, keď odklopíte tento vrch, je krásne predušná, krásne vetrá, schladí sa, fúka, začne pršať, vyklopíte túto časť a máte v podstate neprefúkavý alebo nepremokavý vrch. To je tiež celkom šikovné. Super vec, ktorá sa hodí opäť, keď je chladnejšie alebo sa mne podmienky, je bufka, kde si tým krásne zakryť krk, zvýšiť ochranu hlavy a keď netreba, dáte si napríklad iba na ruku, zložíte do vrecka a opäť fičíte ďalej. Vrch máme pokrytý a teraz sa pýtate, dobre, a čo spodná časť? Tam môj taký tip, vec, bez ktorej si už neviem v podstate jareň predstaviť, sú zateplené krátke nohavice. Ja osobne to používam v podstate klasické dlhé a nepoužívam. Keď už mám dlhé gate, tak to už sú kompletne neprefúkavé, ale to je zase zimná vec. Výhoda pre mňa takýchto zateplených kráťasov je, že mám dlhé nohy a keď to skombinujem s návlekmi, tak sa nestane, že mám tie gate krátke. Mám to úplne ideálne, môžem si to prispôsobiť ako potrebujem. Ďalšia veľká výhoda je, že to môžem kombinovať s rôznymi návlekmi. Buď si dám návleky komplet dlhé, prípadne iba po kolená, prípadne dám návleky úplne dole. Takže opäť si to viete krásne prispôsobiť, návleky do vrecka, prípadne to natlačíte niekam do kapsičky a fičíte ďalej. Ono sa to nezdá, ale aj naozaj takéto mierne zateplenie na tých kraťasoch vie spraviť výrazný rozdiel a je to úplne ideálna vec, keď neviete, či si máte dať nejaké zimné alebo radšej nejaké letné, tak toto je ten medzistupeň, ktorý ale na jar a na jeseň využívam v podstate non-stop. No a posledná vec, čo vám ostala, tak sú chodidla. Tam ale je klasika, za mňa nejaké teplejšie plnené ponožky tretry, ak je chladnejšie, tak na to nejaké návleky, ktorých je ale opäť kopec. Myslím, že to sa už púšťať nejdeme. Možno si ešte všimli, že
to ládim skôr na cestnú cyklistiku, ale to, čo hovorím, je v podstate rovnaké pre MTB aj pre cestu, ak sa to bavím o nejakej športovej cyklistike, nie ako enduro a podobne, kde tie veci musí byť trošku odolnejšie, ale ono je to v podstate úplne rovnaké. Výhoda MTBčka je asi taká, že ak extra fúka alebo niečo, tak nie ste toľko na tom vetre a to je myslím celkom fajn, ale to obliekanie je podobné. Zrejme ste si všimli, že sa veľmi často použil slovo variabilita, ale práve to je ten kľúč. Napríklad sú potom také tie vychytávky, ako napríklad na tejto bunde, že máte odopínacie rukávy, máte tu rozopínacie prieduchy. To všetko sú veci, ktoré viete potom krásne využiť a ktoré oceníte pri tých výjazdoch, keď sa neustále menia podmienky. A je to oveľa lepšie riešenie ako nejakú hrubú bundu alebo niečo, čo nemôžete odložiť alebo nemôžete nejako prispôsobiť. Takže to je ten základ. Veľa z týchto vecí, čo som tu spomínal, ukazoval, sa hodia nielen keď je pekne a len sa mení teplota, ale sú fajn aj keď napríklad začne mrholiť alebo je premenlivo. V podstate tento koncept je ukaz, ktorý je nazvaný Rain or Shine, o tom som bol aj podobný článok, kde si to môžete hore pozrieť, ale vyslovene na jazdenie v nepriaznivých podmienkách sa pozrieme zase niekedy na budúce, kde si povieme niekoľko tipov. Takže to bolo niekoľko tipov, ako sa obliekam ja, ktoré veci používam, ako to kombinujem. Základom nepodceňujte to a snažte si nájsť veci, ktoré sa ľahko prispôsobia tým meniacim sa podmienkam, ale hlavne, nie že niekoho uvidím, keď bude prvé slniečko na jar, viesť už krátke, pretože naozaj si koledujete a nie je to dobré. Takže dajte si na to pozor, jazdite a čaute.